My ideme s krčmi a sme len takí. My sme prišli akurát z roboty a nevieme. Akurát tá nehoda sa stala, tak nevieme. Neviem, či mala vypite, ale nevieme, no fakt. Nevieme. Ale my keď sme prišli, už tá nehoda bola uskočočená. Toto je Mišo. Dneska je koho? Nie. My sme prišli a už tá nehoda tu bola uskočená. Ja som na penzii, Dodo.